Chceli ste, aby som porovnal fajčenie a vapovanie alebo tzv. Vaping. Ako viete, klasické fajčenie je založené na spaľovaní tabaku, pri ktorom vzniká enormné množstvo toxických látok. Vaping je oproti tomu založený na odparovaní látok najčastejšie rozpustených kvapalín. Elektronické cigarety obsahujú nikotín, ktorý je vysokonávykový a okrem toho jeho účinok na telo je radikálny, vedie problémom s cievami, mŕtvica, cukrovka, zhoršuje kardiovaskulárny systém a je sám o sebe karcinogénny pre plúca. Takže v elektronických cigaretách sa nachádzajú aj iné chemické látky ako propylenglikol. Opakované vystavenie tejto látky zvyšuje riziko a kvapalina obsahuje 1% dietynglikolu, ktorý je karcinogénny. Okrem toho obsahuje aj rôzne príchute, ktoré ešte nie sú presne preskúmané, ale existujú náznaky, že tiež ničia plúca. Niektoré štúdie navyše ukázali, že elektronické cigarety uvoľňujú aromatické, najmä karcinogénne zložky, polycyklické uhlovodíky, ktoré majú patogénny účinok na plúcne bunky. Okrem týchto zlúčenín existuje v tekutinách elektronických cigaret oveľa viac karcinogénnych zlúčení, napríklad takých stopových prvkov, arzén, kadmium, olovo, nikel a tak ďalej. Za mňa vaping je rovnaký ako fajčenie a spôsobuje rovnaký bordel na plúcach ako aj na kardiovaskulárnej sústave. Takže radšej hodiť do koša jedno